Priatelia, Slovensko valcujú imigranti. Ale predtým, než odhalíme vinníka, tak si poďme spolu trošku zaspomínať. Vítajte všetci uprchlíci, poďte len pekne k nám. Tie mozgové trasty, samý fyzik, jadrový fyzik, lekár. My tu môžeme kapať. Naši ľudia tu môžu žiť zo 7 eur, z 20 eur. Dôchodci tu si zaplatia lieky a ostane im 30 eur na jedlo na celý mesiac. A my za takého jedného privandrovalca máme zaplatiť 250 000. Oni sa tam zbláznili. No len vítajte všetci, milióny, poďte k nám, všetci čierni z Eritreji, poďte všetci k nám. Pamätáte sa, bol to práve Boris Kollár, kto si pred niekoľkými rokmi vybudoval politickú kariéru na odpore proti imigrantom. Ja nedovolím, ja budem predkladať také návrhy zákonov, aby to týchto ľudí odradilo. Pôjdem tvrdo proti islámu, áno, pôjdem proti nemu. Budem predkladať také návrhy zákonov, aby sa tu nechceli ani zdržať. Veru tak. Toto Boris Kollár rozprával, keď sa chcel dostať do politiky. A aká je realita dnes, keď Boris Kollár v politike nie lenže je, ale dokonca je jedným z kľúčových členov vlády. Na Slovensku vznikajú stanové getá s imigrantmi a Kollárova Smer-rodina sa tomu len nečinne prizerá. Držia prispatého Mikulca vo vláde a pozerajú sa, ako sa Slováci začínajú báť a ako štáty okolo nás zatvárajú hranice, lebo zo Slovenska sa stáva doslova pelech nelegálnych imigrantov. Kollárovci robia skrátka presný opak toho, čo hlásali. Veď si len spomente. Dobre, a čo s nimi chcete spraviť? Ako ich Neprijať ich. Ale už sú tu. Tak ich vyhodiť. Vyhodiť ich a poslať ich, odkiaľ prišli. Pán Kollár, čo sa to s vami stalo? Mysleli ste to vôbec úprimne? Alebo ste naozaj len chceli oklamať voličov a odobrať hlasy nám, vlastencom? Veď Slovensko pred imigrantami nie len, že nechránite, ale vaša vláda im hranice doslova otvára. Kto vie, čo by na to povedal pán Salvini? Pokiaľ ja budem v politike a budem mať možnosť toto ovplyvniť, nikdy nedovolím, aby sem niekto prišiel. Nedovolím to. Pán Kollár, buďte chlap a dodržte svoje slovo. Ste vo vláde, tak buď zasiahnite, alebo si aj s Matovičom utrite ústa Harmasanom. Zastavte imigrantov, alebo uvoľnite miesto politikom, ktorí sa za Slovensko naozaj neboja postaviť doma, ani v Bruseli.